Čau, moje meno je Dizzy, vítam pri dnešnom novom videjku. Dneska tu je so mnou Krištof. Čau. Krištofe, kvôli čomu tu dneska sedíme takto v netradičnom štúdiu na mojej posteli, provizorne spravenej? Musíme tady vyzkoušet každý jojo bonbon a ohodnotit a dát to správně do tier listu. No akože správne, podľa nášho objektívneho názoru. A my to máme vždycky správně. A presne tak. A to sa vyplatí. Takže Krištofe, ktorým z týchto všetkých možných produktov začneme ako s prvým? Je tu toho strašne veľa, máme dokonca až 23. Tak čo navrhuješ ty? Čo zoberieme ako prvé? Je tu toho veľa? Sú tu kyslé rôzne. Já jsem nikdy nebyl na ty kyselý moc, ale dal bych si to, co jsem jako malý měl nejradši, a to jsou Vexky. Takže Jojo Vexta, to už všetci poznáme. Je to veľmi známe, my to budeme odkladať asi niekam dole pod nás alebo vedľa, aby sme vedeli, čo už sme mali, čo sme nemali. Takže začneme teda Vextou. Krištofe, je to na tebe, vybral si to, môžeš to otvoriť. Aha, dobre, no poď. Já si vezmu jeden. Ja som mal radšej akože celý život od malička kyslé Vexty, ale bohužiaľ kyslé Vexty nemáme. Máme len tieto obyčajné. Proste basic Vexta. Ja mám radšej kyselé, neviem ako ty. No já, Neviem ako si mal, ja som mal bielu, to je citrónová, či? Áno. Dám si teraz jablkovú, keď si skús ešte jeden. Smaraňovou. Ale proste taký mit, neviem, že by to bolo niečo úplne úžasné, pre mňa nedá sa povedať. To pro mě minimálně A. Áno, Jo. ja by som to dal do takého Bčka, do takého tier listu, že Ačko, že to akože... Já to mám spjatý s dětstvím, jako víš. Samozrejme môžeme potom postupom času dať tieto aj do iného, napríklad dáme Ačko a potom si budeme dávať, že jedno je lepšie, druhé je lepšie, tak to potom budeme posúvať. Ale asi môže byť, dáme Vextu do Ačka, nie? Jo, já bych ho dal do Ačka. Tak, teraz asi si ťahnem ja. Keďže sme mali tie Vexty, ktoré sú troška suchšie pre mňa, ja milujem kyslé žížalky, ale tie kyslé veci by som si nechal až na potom. Keď už sme začali takýmito tými, není to úplne želé, ale je to skôr také... Pěnové. Áno, tak by som pokračoval týmito jojo zmrzlinkami, ktoré som ja osobne v živote nemal. Dokonca tu je napísané, toto je z Poľska podľa mňa zobraté, toto sa na Slovensku asi nepredáva, lebo tu je napísané v polštine. Ale tu je napísané, že jedna porcia zdravá pre človeka sú 4 kusy. Čo znamená, že asi by sme ich nemali zjesť veľa, ale sú to, že je tu oplátka a je tam, že jahodová alebo že zmrzlinová. Tak to som zvedavý, že aký je rozdiel medzi zmrzlinou a jahodou. Akože zmrzlina, akože... No ja som jak zvyknutý tieto otvárať, takže keď sa pozriete, tak Krištof to otvoril takto, od seba. Ja som zvyknutý skôr, že to chytím tento dzinzik a potiahnem to tým a takto otvorím, takto celé pekne. A to sa potom krásne dá aj vybrať a aj akože skladovať, tak ja neviem teda... Kurika, teraz mi to akorát nejde. Nice. No, tak vidíte, jak tahle taktika funguje a určitě se má využívat. Áno! Furce, ja som až také pekné, keby si to mal rovno. No, dobre. Tak ja si vyťahnem ako prvý, mám tu tú zmrzlinovú, akože ono to už, na ten dotyk toho, to je také penové, že... Nie som moc veľký zastanca týchto penových vecí. Vexa bola určite lepšia. No to určitě. Akú si mal? Bielu alebo... Tu růžovou. Tak zober si bielu, ja skúsim ešte tú rúžovú. Kde to je tuto? No schválne. Tá biela mi prišla taká smotanová, normálne proste smotaná, keby to bola. Ta biela je lepší. Určite je. Ale celkovo tomuto produktu nie je to najhoršie, ale zas nie je to ani my. Takový lepší C-čko. By som ja povedal, že tá oplátka mi celkom chutí, ale ten vrch je taký, neviem, do C-čka to dáme, že? Jo, C-čko bych dal.
Takže jo, zmrzlinky do C-čka. Tak, Krištofe, vyber si, čo teraz ďalej chceš ty. Tak zkusíme tady to A, B, C, D, E. OK, tak otvor, Který jsem skúsme. nikdy v životě neměl. Jojo abeceda. Takže to som zvedavý. Je to také malé balenie, takže typujem, že tam toho asi veľa nebude. Že to bude skôr niečo také, nejaké písmenká to budú, čo? To asi bude nejaké normálne jojo cuklíky. A nevidím tu asi napsané v příputě. To tam aj ja nevidím, tam asi nič není. Ale vonia to jak Hodně- také, hodně také dosť... chemický. Áno. Cítím hodně chemii. Je to želé. A na spodu je taková ta pěna. Tak já jsem vzal nějaké hodně kyselé. Je to dosť kyslé. A ja som mal podľa mňa taký... Skúsime ešte ten červený, ten neviem aký som mal ja. Dčko. Skús ešte keď chceš, ale neviem. Myslím tmavý. Také to je Všechny tu znáš stejně. moc to lepkavé na mňa. To, To by som dal do Dčka, to fuj. mhm. To je humus toto. Toto je... Ja si donesiem vodu. Do piči. Stop it. Get some help. Keď už si ty vyťahol abecedu, tak ja tu pozerám tieto... Jo. V živote som to nevidel. Arašídky v cukru. Hoši. Arašídky v cukru. Je to, že... V cukru, ale to sú, kámo, že čo to je? To vypadá jak čokoláda. To vyzerá skôr v čokoláde. To bude karamelizovaný cukr, bych řekl. Pražené, ono to vyzerá, keď si kupuješ tie... No ja to otvorím. Ale aký by si kupoval tie... Oříšky v medu. Áno, presne. To proste to je také... Neviem, som na to zvedavý. Ja si dám možno jeden, lebo... No to tak aj vonia. Jo. Som ja nechcel koštávať. Já jsem hodně na ořechy, To brdé to je. takže To je odraz. Ja som čakal, že to bude niečo dobré. Ale to je fakt humus. to bylo takový. Keď si chceš kúpiť orechy v čokoláde, tak sú také tie pekné veľké balenia. Máš aj hrozinky v čokoláde. Jako, já bych to dokázal zboukat lidi, že to tady jím jako. Je to Neviem. celkem, Pritom ja mám rád orechy v čokoláde. Ale toto ja ti poviem, že moc mi to akože... mně to teda nevadí. Jako já bych to klidně dali Do midu. takový lepší Bčko. Ja už som dal do Cčka. Tak to dáme Bčko. Dal by som to, že buď do Cčka na začiatok, alebo do Bčka na koniec. Tak Bčko nakonec. Dáme do Bčka na koniec. Ideš, ty vyber volačo. A já? No. Tak když jsme teďka měli ty oříšky s tím cukrem, tak bych dal čokoládu. Čokoládu? To som chcel nakoniec. Ale dobre, vybral si to, tak to povedz skúsiť. Lebo čokoláda, to si musíš tabličku otvoriť, to je také celkom akože... síte, podľa mňa. To je fakt. Tak som zvedavý, ako to spravia. Skúsi dať jednu. Čo to je zač? Tam... Jo, Tam, tieto... Tam sú ale oriešky, že nie je to jsou tam čisto... právě. Ja si iba jednu tabličku zoberiem, nechcem dve. Tam vrátim naspäť. Čokoláda, proste čistá studentská pečať. Jak, A random tam jednou objevíš jedno, že ale. viac tam je oreško ako tých cukríkov. Neviem. Jakože kdybych měl tam hodnotit, jak kdyby přímo to jojo, tak bych to dal Bčko. Protože to tam vůbec necítím. Nie je to tam vôbec cítiť. Možno to je kvôli tomu, že sme na kraji, ale keď sa pozriem sem, tak tu sú tie cukríky dosť akože viditeľné, No. vieš. Ale vnútri v tom cukríky vôbec nie sú. To je úplne otras. Na to, že to je jojo. Vôbec. Do Dčka by som to dal. Taky. Dáme Dčko. No, keďže Krištof vybral také dve po sebe úplne chujoviny, tak ja musím troška napraviť tú chuť, veď sa nemôžeme tu sa tu udusiť týmito vecami, zase akože treba troška byť akože ekologickejší k našim, predsa len ja som tiež nejaký človek. Zase jako to nejlepší nakonec se říká. To je tiež pravda, ale mňa celkom uchvátili tieto chameleonské
pelendreky, alebo jak to mám povedať, čo to je. Sú tu príchute. Je tu denná porcia, že 2 pelendreky na osobu. Takže vyberieme si každý asi jeden. Možno to nedojeme celé, možno by tak si otvoriť. Tu je nieko. Tu sa nedá tak otvoriť, a dá. Podľa mňa tvůrci s tím nepočítali, že si koupíme víc balení. To je tiež možnosť. Různých. Jako splníme to, že si dáme 2 denně, ale k tomu si dáme 2 A k tomu si dáme ďalšie. Ja si vyberem, toto je jablkový. Nech sa troška to rozsýba, tak bacha na to potom. Si dáme To je cukor. To nie je taký ten kyslý cukor, ale taký sladký cukor. A ten pelendrek je strašne tvrdý. Ja si to asi udusím na tomto videu. je to takový. Neviem, možno toto je tiež také. Tak kdybych byl na kolotočích, na nějaké pouti a koupil bych si ty nejlevnější, co tam už má několik let. No jasné, toto je. Toto je podľa mňa tým, že možno to nikto nekupuje. Tak oni si to nechali v sklade. Aj 20 rokov. Ukáž mi prosím ťa toto. Že je spotreba, či to vôbec jeme. Do budúceho roka, do 3. mesiaca, to je u vás, to je, neviem, u nás to je marec. Do jakého měsíce? 3. Tak březen. Do března. No a ti poviem, že toto je akože fakt otras. Toto ako... Neviem, zase nebolo to také zlé ako tie abeceda. Do Dčka by som to asi nedal. Akože možno je to tým, že tam je napísané, že vegan friendly. Že chameleon, tak je to vegánske, ale akože... Chameleon není vegan. Neviem, ja by som to možno dal do Cčka, ale za tie zmrzlinky, že tie zmrzlinky boli asi lepšie, neviem ako... No to určitě, ty zmrzliny byly o dost lepší. To jak toto, Jako já bych to klidně dal do Dčka, upřímně. ale na začiatok, pred tú čokoládu ešte. Jako chuťově, kdybych měl chuť, tak ale nejednal teďka o tom joju. Tá čokoláda bola dobrá. Čokoládu. Bola dobrá, ale... Čo ja ti viem toto. Neboli tam tie cukríky, jednoducho to ma sklamalo. Takže by som to dal možno do toho Cčka za tie zmrzlinky. Asi jo. Alebo chceš do toho Dčka? Mne to Nemôže byť všetko v Dčku, takže dáme Cčka. aj do Cčka niečo. Po menších technických komplikáciách sme tu s Krištofom druhý deň a ideme doochutnávať to, čo sme ešte nedoochutnávali. To znamená, že neviem, kto skončil naposledy s tými pelendreky, som to bol asi ja, takže ideš ty. Poďme si vyberovať čo ti tam také rezonuje v očiach. Tak dáme si jednorožce třeba. Jednorožce, ukáž, no. Dáme jednorožce. Má to zase různý příchutě, jak vidím. Tak, asi bylo třeba tohle. Som veľmi zvedavý teda ja na toto. Toto je tam. Žemalina. Celkom dobre to je. V pohodě. Taký mid. No, Dal by som to do Bčka. jo, Bčko. Teda ja tie kaktusíky mám veľmi rád. A tie by som si nechal nakoniec možno. Lebo viem, že tie budú dobré. Skúsil by som týchto špuntov. Môžeš. Jo, špuntíci. Tak som veľmi zvedavý, čo to bude. Sú takéto guličky, alebo čo to je? Je to také tvrdé. Ja, že to bude chutiť ako tie borúvky. To sa strašne lepí na zuby. Ale že extrémne. Nie je to dobré, kámo. No jako když to cumláš, jak by se asi měli správně bonbony jíst a nekoušeš to, tak je to v pohodě. Ale To chuťově. čo si robil ako prvé? Hryzol si do toho určite. No to jak žvíkačku si to varoval, ale ne, že bych to prokousl. To nechutí moc. Je to extrémne lepkavé. Jako to lepkání tomu hodně. To je na Dčko či nie, Cčko. Taký horší mit by som povedal, že Jo.
Do C to dáme, že? Později už to pak ztrácí tu chuť nejak. No, dáme to tam. Ostane pri tej kyselosti teda. Okrem ti poviem, že kyselé rybičky možno budú môj favorit na S-ko. Že to je fakt chutné, mám ich rád. Ja osobne si ich kúpim sám, kľudne úplne v bile. Hoci kedy. Tie sú poriadne kyslé, ale bacha. To je podľa mňa fakt, že najkyslejšia vec zo všetkého. Úplne. Ale chutí mi to. Dám si aj dve. To mi asi stačí jedna. Dal by som tu koniec do stýlu. Ale... Krásne. Máčko to nemám. Tak dajme to do Ačka tým pádom. Asi. Ale chutí mi to dosť akože. Fakt dobre to je. Dal by To som si záleží, jestli máš radši kyselý nebo sladký. Ja som práve na tieto kyslé veci oproti Krištofovi. Takže ja by som kľudne dal do Ačka to. Ja by som vytiahol, keď sme v tých kyselých, tak neviem, či tie borovky a jahúdky, možno by som to zobral naraz, lebo to je v podstate to isté. Tak zober si borovku, najprv zoberiem jahodu. Úprimne vám poviem, že tieto ja moc nemusím. Keď som bol menší, som si to kupovával, ale potom mi to nejak prestalo šmakovať, proste mi to nechutí. Neviem. Ukáž mi tú borovku. To je, že by to chutnalo nejak to špatně, ale není to něco, co by ti nějak ultra jako wow. Presne. Neviem. Tá jahoda je celkom v pohode, ale že by to malo na mid, to by som nepovedal. Neviem. Ja, To je podľa mňa také horšie Bčko, možno do Cčka. Neviem, fakt asi. Nejak tak asi no. Tie borúvky sú horšie. Dal by som jahodky pred borúvky. Pre Slovákov borúvky sú riedky, áno. No neviem. No. To je Cčko podľa mňa. No, Cčko. Dáme hrochy. OK. Tak rošíkov teda. Hypos. To sú takéto plnené. Ono to vyzerá skôr ako mixle pixle podľa mňa. Hen tie také tie, vieš. S tým bielým spodkom. Úprimne. To je niekto. Nie by som to poslal, to je proste mid. Nie? Asi také. Možno Podobne. Bčko asi, alebo neviem. No, ale teda asi do toho Bčka, no. Že ako... Je to v pohode. Stejne ako to... čo sme dávali ešte do Bčka. Něco sme dávali. No, Už že- nepamätám na to no. všetko, takže... No, že... Když to jíš, tak tě to jako nějak neurazí, ale... Asi, když bych si chtěl fakt něco hodně koupit, tak bych si to nekoupil. Ďalej, ja by som zobral asi niečo... Také medvedíkovité, tých malinkých medvedíkov sa pozrieme. Oni sú fakt úplne miniatúrni, ty kokos, že... Toto... Fakt mini. No to je proste jednohúbka. Neviem, či to uvidíte na tej kamere, ale to je fakt strašne malinké. Ale, Má to i příchutě různý. ale, neviem. Proste, Klasický medvědě, akorát menší. no. Ale nechutí mi to až tak. Že, neviem. Podľa mňa Ja klasickí medvedi sú podľa mňa lepší v tej veľkosti. To, že to je malé, mi to strašne vadí. Neviem, prečo mi to takto vadí. Čiže ti to takto vadí. Neviem, kam by si to zaradil ty. Ja osobne asi do Cčka. Že není to úplná lahoda. Asi bych to taky dal Cčko, že jako to není úplně takový, To je. že by tě to nadchlo. Vyber si teraz, čo teda ďalej by sme si dali. Dáme si Ice Teachko. No poďme do toho. Na ICčko sa celkom teším. No, spíš zvědavej právě. Ja som to v živote nemal. Tak to treba okoštovať. Ale tam cítim to proste ICčko normálne, a keby ľadový čaj normálne, urobíš to žele.
Pretože kľudne do Ačka. Teda kľudne do Ačka. Vidíko si necháme nakoniec, tí sú dobrí. To vieme, všetci to poznáme. Ale husenky, ja osobne vám poviem, že husenky ja som moc nedával, keď som bol malý, daj si kľudne. To ja jo. Normálna želatina. Nie je to niečo také... Niečo také fakt, že úžasné. Rozmýšľam. Akože, nie je to niečo úžasné, ale nie je to niečo také, čo ti ani nechutí. Proste taký typický myt, to je úplne že presný stred podľa mňa. Typická želatina. Jo, tak keby to dal na to. Do stredu určite, Bčko. Dáme mixer pixle. Tady máme Náhodou, víc tie typů. sú tam... Ja ich celkom môžem. Tam sú aj také tie penové chutné, ale sú tam aj normálne. A ešte aj tie s bielým spodkom. Kámo. To je proste golden. To je to proste, čo ideš na konci obchodu a to vidíš tam pri tej pokladni tam v tých výkladoch a to si kúpiš proste. To chceš. Asi tak, no. Jako já jsem to jako moc malý nekupoval. Moc jsem to nejídal, ale je to úplně v pohodě. Dal bych to klidně do Ačka třeba. Jo, do Ačka určite. Tak, ja som vytiahol party twist. Vyzerá to jak marshmallow, tak som povedal, ako to bude chutiť, daj si kľudne. No, kurva. Protože si to chci ochutnávat, teď když jsem tě viděl. Strašne to je sladké. Sa ti to lepí na jazyku, fuj. Neviem, to je Cčko toto podľa mňa. Možno aj Dčko. To bych dal Dčko. To je Dčko, kámo, to je hnus. Ja už to bude ako marshmallows, ale to je vôbec humus. Daj tu, no ne vedle, skúsime marshmallows. Si už nám třeba nepředstavil jenom ten marshmallow, ne? Ja si myslím, že marshmallows budú v pohode. Ti to dodám, zober si. No jasné, kámo, marshmallows. To je proste... To je takový... Ale tohle je takový měkký, že cítíš, že to je takový... Ale nie je to také hnusné sladké, ako sú tie twisty. Toto je podľa mňa úplne pohode, myt. Úplne pohode. Že? Jo. Úplne pohode. Dobre, teraz ty bola čo? Posledných 5 balíkov tu máme. Bych dal tady smoothie. Tak vyskúšajme smoothieska teda. Vonia to ako jogurtová zmrzlina, pre mňa aspoň. Tvrdé to je, kámo. Ještě to nějak moc tvrdé. Chutí to dobre, ale je to strašne tvrdé. Dal by som to do C-čka podľa mňa. Taky. Keďže nám vypadli mikrofóny, musíme to hovoriť takto, bohužiaľ mi to veľmi ľúto. No ale pokračoval by som, teda tí medvedíci boli podľa mňa Bčku. A išiel by som na kaktusíky, ktoré sú dosť super podľa mňa. Mi celkom chutia. Taký kontrast, že ono to je kyslé na začiatku a ku koncu to je také sladučké. Kámo, to je estýr toto. To musí byť estýr, to je super, to je úžasné. Jak už přejde ta kyselost, tak už je to dost lepší. Taky bych to dal do Ačka, je to... Celkem dobře to stvárňuje ty kaktusy. Jo. Ďalšie tu vidím kyslé Mixl Pixel. A... Kámo, nechutia mi. Neviem. Ja pritom mám rád kyslé veci, ale tie kaktusy sú také, čo vám poviem. No, ty kaktusy jsou lepší o dost. Mhm. Hlavně nás skemnuli, tady nejsou ty pěnový. To je skem, Cčko. Cčko proste a ten skem. Že- Nie je to úplne zlé, ale Cčko. Taky. A posledné tu máme jojo kyslé žižalky. To je proste klasika podľa mňa. To je proste do Ačka. Jo. To je všetko z dnešného videa. Ak sa vám páči, nezabudnite nechať like, odbať so zvončekom. Ja ďakujem Kristofovi, že som došiel, ďakujem za ochutnávku. Taky děkuji, že jsem mohl. Ty napíš do komentára určite, že z akých vecí urobíme ochutnávku na budúce a tešíme sa na teba. Čau, ahoj! Čau.